výživou. Pediatrička Kristína Vysolajská vysvetľuje, že život dieťaťa s nadváhou je náročný. Rozhovor nájdete na našom webe tvnoviny.sk. Ďalšie aktuálne správy ponúkneme o pol hodinu. Príjemné vstávanie. Leto a letné dovolenky sú oficiálne za nami. Niektorí však tvrdia, že práve jeseň, ktorá dnes oficiálne začína, aj nami teda, je ideálny čas na objavovanie nových miest. O tomto všetkom sa budeme rozprávať s Norou Fedorovou, CK Sator. Krásne dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Norika, je naozaj teda jeseň takým tým vhodným obdobím na poznávanie, na poznávacie zájazdy? Áno, ja si myslím, že ideálnym obdobím, a je to z hľadiska počasia, aj z toho, že vlastne už tie miesta nie sú také preplnené ako počas toho leta, kedy všetci hľadajú to teplo. A ešte okrem toho, ak teda sa chceme vybrať do niektorých krajín, ako je Maroko, Egypt alebo krajiny, ktoré sú naozaj teplé, kľudne Grécko, tak práve tá jeseň je ideálna, pretože stále máme veľmi príjemné teplé počasie, ale už nie sú tie horúčavy. Čiže je to optimálne obdobie a samozrejme jeseň prináša aj rôzne festivály, či už sú to gurmánske festivály alebo iné, aj v okolitých krajinách. To znamená, že aj to je pre tých, ktorí teda radi chodia, či už autobusom alebo letecky. Dovolenku si v práci mnohí z nás už počas leta vyčerpali, ale stále majú chuť objavovať, možno počas práve víkendov. Čo sa dá stihnúť za taký jeden víkend? Je veľmi veľa možností víkendových poznávacích zájazdov. Či už sú to okolité krajiny, ako je Rakúsko, mesta ako Viedeň, či Budapešť, spojené aj s termálnymi kúpeľmi, alebo sa vyberieme do Čiech, do Prahy, za muzikálom, alebo Český Krumlov, či sever, do Poľska. Ale teda aj predĺžené víkendy sú práve organizované tak, aby sme si brali maximálne jeden deň dovolenky, no a potom prichádzajú dušičky, čo už za chvíľku bude vlastne o mesiac a vtedy keď si nakombinujeme pár dní dovolenky práve s tým, tak sa dajú absolvovať aj také, že dlhšie destinácie a práve počas týchto prázdnin alebo počas týchto voľných dní sa vždy organizuje najviac tých zájazdov, či už sú to okolité krajiny, ale aj teda vzdialenejšie, kde si potom oveľa menej dní dovolenky berieme. Napríklad teraz takým hitom je Arménsko alebo Vietnam s pobytom pri mori, či v kombinácii s Kambodžou. Čiže aj trošku ďalej môžeme ísť. Pre tých, ktorí radi poznávajú aj tu na bližšie, tak Atény alebo Káhira, aj s tým novým egyptským múzeum už presťahovaným. O tých víkendových pobytoch, ktoré trvajú nejaké 3-4 dní, sme sa rozprávali, že tie blízke krajiny, autobusom napríklad, ale aj letecky sa dá, lebo niektoré tie destinácie naozaj netrvajú dlho, kým sa tam človek dostane za hodinku a pol do 2 hodín. Proste je niekde na úžasnom mieste, vyvetrá trošku hlavu, príde na iné myšlienky, trošku pošlape, pochodí a vidí toho veľa. Presne tak. Napríklad takýmto príkladom je Toskánsko, kde sa dá ísť buď autobusom, alebo sa tam dá poletieť do Florencie a potom vlastne odtiaľ sa už robí celý ten program toskánsky aj s ochutnávkami miestnych špecialít, čiže aj s tými gurmánskymi zážitkami. Takto isto sa robí aj napríklad Rím alebo Paríž, že si môžu klienti vybrať, či je pre nich lepšie prejsť a vidieť teda aj cestou niečo, alebo preletieť a byť tam kratšie a tým pádom sú tie zájazdy naozaj na 3-4 dní. Tam je samozrejme dôležité, že sa poznáva so sprievodcom a vstupy sú vopred zabezpečené. To znamená, že už sa nemusíme obávať toho, že keď stojíme pred múzeom, či sa tam dostaneme, alebo či sa tam dostaneme tak, že budeme čakať dlho v rade. A samozrejme tá rola malej skupiny a sprievodcu je v tomto veľmi dôležitá. Tak, ďakujeme veľmi pekne. My veríme, že sme mnohých inšpirovali, no už o malú chvíľočku sa budeme rozprávať o prevencii rakoviny prsníka. Dobré ráno vám želáme. Prinášame vám inováciu. Detský účet so SIM-kartou zadarmo. A navyše môže vaše dieťa získať zadarmo aj mobil. Slovenská sporiteľňa. Tip na odstránenie nečistôt a vodného kameňa v práčke. Biely ocot, kyselina citrónu. Sú rôzne spôsoby, ako sa starať o práčku, ale iba Calgon sa postará o všetko. Zatiaľ, čo ocot odstráni z práčky len 35% vodného kameňa, Calgon až 95%. Pridávajte do každého prania. Dlhý život pre vašu práčku, váš Calgon. Niekedy chcete povedať: si úžasná. Ďakujem za všetko. Si najlepšia. Budeš mi chýbať. Viac ako ďakujem. Merci.